Takže ďakujem, pokračujeme ďalším bodom rokovania našej konferencie a to je voľba viceprezidenta Slovenského futbalového zväzu pre štátnu reprezentáciu a medzinárodné vzťahy. Na uvedenú funkciu kandidujú traja kandidáti. Pán Karol Belaník na návrh prezidenta Slovenského futbalového zväzu a na návrh klubu Dukla Banská Bystrica. Pán Miroslav Karhan na návrh klubu Spartak Trnava. A pán Ivan Kozák na návrh klubu MFK Košice. Prosím menovaných, aby v poradí, v akom som ich čítal, predniesli prezentáciu svojej osoby, vrátane zdôvodnenia svojej kandidatúry vo voľbách. Čas na každú prezentáciu sú 3 minúty. Poprosím pána Belaníka, aby prišiel k rečníckému pultu. Vážený pán prezident, vážení členovia výkonného výboru, vážení delegáti, milí hostia. Dovolte mi, aby som sa v prvom rade predstavil na kandidatúru viceprezidenta pre štátnu reprezentáciu a medzinárodné vzťahy. Moje meno je Karol Belaník, pracujem vo vrcholovom futbale na pozícii športového manažera, športového riaditeľa v MŠK Žilina už viac ako 15 rokov. 1,5 roka som pracoval vo funkcii prezidenta Únie ligových klubov. V minulosti v 2 funkčných obdobiach som pracoval vo výkonnom výbore Slovenského futbalového zväzu, v Rade Slovenského futbalového zväzu a ako hlavný vedúci reprezentácie do 21 rokov a do 20 rokov. Moju kandidatúru navrhol pán prezident Slovenského futbalového zväzu Dukla Banská Bystrica a ako spolukandidát prezidia Únie ligových klubov. S prvotnou myšlienkou prišiel pán prezident Slovenského futbalového zväzu, ktorý ma oslovil, či by som nemal záujem a ambíciu kandidovať na túto pozíciu. Zobral som si samozrejme priestor, potreboval som si veci premyslieť, zvážil som všetky pozitíva a negatíva tejto voľby a nakoniec som sa rozhodol kandidovať. V prípade, že delegáti konferencie mi dajú svojim hlasovaním podporu a dôveru, určite budem mať ambíciu hneď od prvej chvíle sa koncentrovať na kľúčové veci, samozrejme v tejto jesenej časti, a to znamená, že aj po športovej a po organizačnej stránke pripraviť sa čo najlepšie na kvalifikačný dvojzápas reprezentačného A mužstva, ktoré má kľúčový dvojzápas či už z hľadiska športového a ďalšieho vývoja v slovenskom futbale a hlavne kvôli atmosfére v slovenskom futbale. To považujem za veľmi kľúčové. Takisto z hľadiska dvojzápasu, teda barážového stretnutia reprezentačnej 21 s Holandskom, kde teda sa stretávame s top favoritom, ale si myslím, že keď budeme akcentovať na rôzne detaily, si myslím, že máme šancu a môžeme tento zápas zvládnuť a kvalifikovať sa na majstrovstvá Európy 2013 v Izraeli. Ja si myslím, že je dôležité zaoberať sa aj mládežou. Si myslím, že v minulosti, aspoň ja som mal taký dojem, sa zanedbávala príprava alebo taká vážnosť mládežníckych reprezentácií, čoho výsledkom boli aj, že sme sa v ostatnom období nekvalifikovali už v tej prvej finálovej fáze, v tých prvých turnajoch o postup na majstrovstvá Európy. Takže dôraz určite na prípravu, kvalitnú prípravu reprezentácie do 19 rokov, ktorá má prvý kvalifikačný turnaj v Bosne a Hercegovine, a vytvoriť naozaj maximálne podmienky preto, aby sme úspeli. A v takom strednodobejšom horizonte, i keď v podstate je to tu veľmi blízko pred nami, si myslím, že je tu historická udalosť v máji 2013 majstrovstvá Európy 17-ročných a naozaj pripraviť kvalitný projekt pre prípravu hráčov, aby mali nerušenú prípravu, aby sa mohli naozaj veľmi dobre pripraviť, lebo si myslím, že to je dôležité, to je naša budúcnosť. A takisto či po tej športovo-technickej, organizačnej naozaj zvážiť všetky veci, aby sme dokázali tento turnaj zvládnuť a pripraviť sa, aby sme sa dokázali prezentovať pred UEFA. Vážení delegáti, ďakujem za pozornosť a prajem vám príjemné rokovanie ďalej. Ďakujem. Prosím pána Karhana, aby pristúpil k rečníckemu pultu. Dobrý deň. Vážený pán prezident, vážení členovia výkonného výboru, vážení delegáti, vážení hostia. Dovolte mi na začiatok, aby som sa predstavil. Som Miroslav Karhan. Na túto kandidatúru na post viceprezidenta
pre štátnu reprezentáciu ma navrhol môj klub Spartak Trnava. Som stále aktívnym hráčom. Čo sa mojej kandidatúry týka, musím povedať, že som takisto chvíľu rozmýšľal o tom, pretože ešte, ako som už povedal, som stále aktívny a určite to nebude jednoduché dať dokopy, ak by sa mi podarilo do tej funkcie dostať. Samozrejme, mojou prioritou je A-mužstvo, reprezentačné A-mužstvo, dostať sa na majstrovstvá sveta do Brazílie. Štátna reprezentácia nie je iba o A-mužstve, je to samozrejme naša mládež, ktorú musíme ďalej podporovať a myslím si takisto, ako môj predchodca povedal, že cítiť, že mládež zanedbávame, takisto budem sa, moja snaha a cieľ bude snažiť sa dostať z tých mladých čo najviac, tak aby sme si vedeli vychovať sami reprezentantov a kvalitných, aby sme sa na záverečné turnaje dostávali čo najčastejšie. Ďakujem. Ďakujem. Prosím pána Ivana Kozáka, aby predstúpil k rečníckemu pultu. Takže dobrý deň, vážené dámy, vážený pán prezident, vážení hostia, vážení delegáti. V prvom rade by som sa takisto chcel predstaviť, volám sa Ivan Kozák, som momentálny športový riaditeľ MFK Košice. A chcel by som dodať, že v prvom rade mi je cťou byť tu na takejto nomináčke s takými pánmi, ako je pán Belaník a pán Karhan. Moja kandidatúra vznikla na základe nominácie MFK Košice s podporou prezídia Únie ligových klubov. Pri obsadzovaní tejto funkcie by sa malo prihľadať aj na regionálny princíp. V prípade môjho zvolenia by bolo vo výkonnom výbore SFZ zastúpené východné Slovensko a profesionálny fotbal v jednej osobe. Každý jeden z nás žije s fotbalom, sezónu čo sezónu. V našich kluboch odvádzame poctivú prácu. Robíme všetko preto, aby naše mužstvá víťazili a pasujeme sa s neľahkými podmienkami, ktoré dnešná doba prináša. Mravenčia práca v kluboch by mala vyvrcholiť dôstojnou reprezentáciou slovenského fotbalu na medzinárodnom poli. Ako dlhoročný reprezentant Slovenskej republiky a hráč v zahraničných ligách, momentálne funkcionár MFK Košice, som mal možnosť nazbierať cenné skúsenosti vo viacerých oblastiach profesionálneho futbalu. Budem rád, ak dostane možnosť vrátiť slovenskému futbalu to, čo mi dal. Verím, že v prípade môjho zvolenia nesklamem vašu dôveru. Ďakujem za prijavenú podporu. Prajem pekný zvyšok dňa. Ďakujem. Ďakujem. Prosím predsedu mandátovej komisie, aby prednesol správu. Teraz hneď alebo pred aktom voľby? Tak myslím, že teraz i hneď, pretože za chvíľku príde pán predseda volebnej komisie. Dobre. A ujme sa aktu volieb. Dobre. Vážení hostia, vážené dámy, páni, stav delegátov s právom hlasovať v rokovacej sále. Zo 154 pozvaných delegátov prítomných 151, čo percentuálne predstavuje 98,05%. Čiže ostáva ten istý stav ako pri poslednej informácii. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja. A poprosím predsedu volebnej komisie, pána Panáka, aby sa ujal slova, aby realizoval spolu s volebnou komisiou akt volieb. Nech sa páči. Dobrý deň. Ja už poviem len pár slov k procedúre. Všetci pri prezentácii delegáti s právom hlasovať ste obdržali takéto volebné lístky. Delegáti, ktorí zastupujú Úniu ligových klubov so žltým okrajom, delegáti, ktorí zastupujú amatérsky futbal s modrým okrajom. Označíte lístok tak, že zakružkujete číslo pri mene kandidáta, ktorého chcete voliť, ktorému dávate svoj hlas.
Sú tu dve urny, jedna je tam za tým banérom, druhá je za tým banérom. Označené lístky vhodíte do tej urny. Môžete to urobiť tu, ktorý chcete označiť, za tým môžete tam označiť. Ešte by som vás poprosil, aby ste za tie banéry vstupovali po jednom. Ďakujem. Ešte poviem úplne pre úplnosť, čo rozhoduje. Kandidát, ktorý by mal byť zvolený v prvom kole, musí získať 2/3 všetkých hlasov, to znamená 103 hlasov, ale musí ešte získať aj 50% hlasov delegátov Únie ligových klubov, to znamená 25 hlasov je minimálny počet a 50% hlasov z delegátov, ktorí zastupujú amatérsky futbal, to znamená 49 hlasov je minimálny počet. Nech sa páči. Prosím predsedu volebnej komisie pána Panáka, aby predniesol výsledky voľby viceprezidenta Slovenského futbalového zväzu pre štátnu reprezentáciu a medzinárodné vzťahy. Prečítam vám výsledky prvého kola volieb. Prečítam vám výsledky prvého kola volieb viceprezidenta pre štátnu reprezentáciu a medzinárodné vzťahy. Na konferenciu Slovenského futbalového zväzu bolo pozvaných 154 delegátov, s právom hlasovať. Na konferencii bolo v čase voľby prítomných 151 delegátov s právom hlasovať. Z toho 95 delegátov zvolených za regionálne futbalové zväzy a 46 delegátov zvolených za ULK, 10 zástupcovia riadnych členov. Volebné lístky si prevzalo 151 delegátov s právom hlasovať. Prvého kola voľby odovzdalo lístky 148 delegátov s právom hlasovať. Z toho bolo 147 platných hlasovacích lístkov, jeden bol neplatný. Celkové počty hlasov, ktoré získali jednotliví kandidáti. Pán Karol Belánik získal 110 hlasov, z regionálnych futbalových zväzov a riadnych členov 86 hlasov, z ULK 24 hlasov. Pán Miroslav Karhan 15 hlasov, z regionálnych futbalových zväzov a riadnych členov 7 hlasov, z ULK 8 hlasov. Pán Ivan Kozák 22 hlasov, z regionálnych futbalových zväzov a riadnych členov 10 hlasov, z ULK 12 hlasov. Z toho vyplýva, že bude druhé kolo volieb, do ktorého z prvého kola postupujú páni Karol Belánik a pán Ivan Kozák. V druhom kole volieb už nie je potrebná 50-percentná väčšina v jednotlivých tých komorách, či ULK alebo amatérsky futbal. Stačí, keď kandidát získa 2/3 hlasov. Procedúra bude asi taká, že hlasovať bude Únia ligových klubov a Stredoslovenský futbalový zväz po mojej ľavej ruke. Budete pristupovať jednotlivo k tomu stolíku, dostanete hlasovací listok a podpíšete prezenčnú listinu. Tuto budú ostatní a vyzval bych vás, keby ste postupne po krajoch, lebo máme zoznamy po krajoch, ULK je zvlášť, Stredoregión zvlášť, Východ zvlášť, aby ste tu napríklad najprv pôjde Západoslovenský futbalový zväz, aby sme nemuseli v tých zoznamoch hľadať. Potom pôjde Východoslovenský futbalový zväz a nakoniec pôjde Bratislava. Tam pôjdu najprv delegáti, ktorí sú za ULK a potom tí, čo sú za Stredoslovenský futbalový zväz. Môžeme začať hlasovať. Takže môžeme, slovo dovzdávam pánovi Panákovi, predsedovi volebnej komisie. Nech sa páči. Vyhlasím výsledky druhého kola volieb viceprezidenta Slovenského futbalového zväzu. Celkovo si lístky prevzalo 147 delegátov. Platných lístkov bolo 147. Počty hlasov, ktoré získali jednotliví kandidáti. Pán Karol Belánik získal 119 hlasov v druhom kole a pán Ivan Kozák 28 hlasov. Kandidát pán Karol Belánik splnil podmienky, získal viac ako 2/3 hlasov. Stal sa novým viceprezidentom Slovenského futbalového zväzu. Gratulujem.
Pán Belaník požiadal o krátku faktickú poznámku. Vážený pán prezident, vážení členovia výkonného výboru, vážený pán prezident, vážení členovia výkonného výboru, vážení delegáti konferencie, milí hostia, naozaj som úprimne rád, je to pre mňa taká satisfakcia, lebo pracoval som v tomto výkonnom výbore už predtým, takže ďakujem za podporu, naozaj budem robiť všetko preto, aby som túto podporu podľa mňa veľmi výraznú nesklamal. Ďakujem pekne. Ďakujem a prosím pána Belaníka, aby zaujal svoje miesto pri predsedníckom stole. Poprosím hlas, áno, ďakujem. Vážená konferencia, môžeme pristúpiť k ďalšiemu bodu rokovania, a to je potvrdenie členov výkonného výboru Slovenského futbalového zväzu. V čase od volebnej konferencie v septembri 2010 došlo k personálnym zmenám v obsadení výkonného výboru. Pána Karola Belaníka nahradil nový prezident ULK, pán Dušan Titel, a pána Ladislava Bernera nahradil nový prezident Bratislavského futbalového zväzu, pán Juraj Jánošík. V článku 25 odsek 3 písmeno B stanov Slovenského futbalového zväzu je uvedené, že členov výkonného výboru SFZ za ULK a za regióny potvrdzuje konferencia SFZ. Vážení delegáti, na základe uvedeného dnešná konferencia má potvrdiť pána Juraja Jánošíka a pána Dušana Titela za členov výkonného výboru Slovenského futbalového zväzu. Prosím predsedu mandátovej komisie, aby prednesol správu. Nadpolovičnú. A to sú také odchody na pol minúty. Dá sa povedať, že v súčasnosti je prítomných zo 154 členov 151, čo predstavuje opäť to číslo 98,05%. Konferencia je uznačená schopná. Ďakujem. Chcem pripomenúť, že na potvrdenie za člena výkonného výboru Slovenského futbalového zväzu je potrebná nadpolovičná väčšina delegátov dnešnej konferencie. Vážení prítomní, dávam hlasovať o prvom v poradí, pán Juraj Jánošík. Kto je za to, aby do funkcie člena výkonného výboru Slovenského futbalového zväzu, zástupcu amatérskeho futbalu, bol konferenciou Slovenského futbalového zväzu potvrdený pán Juraj Jánošík? Poprosím skrutátorov. Ďakujem. Kto je proti návrhu, aby za člena výkonného výboru SFZ, zástupca amatérskeho futbalu, bol potvrdený pán Juraj Jánošík? Nikto. Ďakujem. Kto sa zdržal hlasovania? Ďakujem. Nikto. Dovolím si konštatovať, že pán Juraj Jánošík bol potvrdený konferenciou SFZ za člena výkonného výboru Slovenského futbalového zväzu. Vážení delegáti, pokračujeme pánom Dušanom Titelom. Vážení delegáti, kto je za to, aby do funkcie člena výkonného výboru Slovenského futbalového zväzu za Úniu ligových klubov a viceprezidenta Slovenského futbalového zväzu pre profesionálny futbal bol konferenciou Slovenského futbalového zväzu potvrdený pán Dušan Titel? Ďakujem. Kto je proti návrhu, aby za člena výkonného výboru Slovenského futbalového zväzu za ULK a viceprezidenta Slovenského futbalového zväzu pre profesionálny futbal bol potvrdený pán Dušan Titel? Ďakujem. Kto sa zdržal hlasovania?
Ďakujem. Poprosím skrutátorov, aby mi oznámili výsledok potvrdzovacieho procesu. Paršu tu nie je. Paršu tu nie je, ako vždycky. Nie, do ryti. Ja viem. Daj mi vodu do ryti. Tam nemôžem nepreliť. Prosím ťa vodu. Dáš to. Môžeme sa vyskúšať. Vážení delegáti, dovoľte mi, aby som vás oboznámil s výsledkami hlasovania. Za uvedený návrh hlasovalo 68 delegátov, proti tomuto návrhu hlasovalo 5 delegátov, zdržalo sa 61 delegátov. Dovolím si konštatovať, že pán Dušan Titel nebol potvrdený konferenciou SFZ za člena výkonného výboru Slovenského futbalového zväzu, za Úniu ligových klubov a viceprezidenta SFZ pre profesionálny futbal. Ďakujem. Môžeme prejsť k ďalšiemu bodu rokovania a tým je stanovisko k SZTK, ktoré predniesie prezident zväzu pán Kováčik. Odovzdávam mu slovo. Ale všetky bol zvolený. Vážené dámy, vážení páni, vážení delegáti, my sme boli iniciátormi prerušenia posledného valného zhromaždenia Slovenského zväzu telesnej kultúry. Ten dôvod je veľmi jednoduchý. Za posledné 2 roky, čo som vo funkcii, a ja som sa nezúčastňoval pravidelne výkonných výborov, ale Jozef Paršo sa zúčastňoval pravidelne a pravidelne som pozeral program. Sme usúdili, že SZTK sa stala len správcovská organizácia, ktorá spravuje majetok, ktorý dnes SZTK ešte má vo svojom majetku. Tie prostriedky, ktoré z predaja majetku SZTK sa získali, sa vždy použili buď na vysporiadanie starých záväzkov, alebo na exekučné platby, ale nikdy nie na nejaký rozvoj alebo na prerozdelenie spolupodielnikov. Z toho dôvodu navrhujeme prijať také uznesenie, ktoré sme vám predložili a ktoré pán Havrila za chvíľu prečíta. V prípade, že budú nejaké podnety alebo otázky, doplnenie k tomu, tak rád a nezodpoviem.